Čaute, ja mám Force a vítajte pri novom videu a tentokrát to budú CSGO Hazard stránky, pri ktorých vy dostanete väčšinou 50 centov zadarmo a môžete si ich tam vsádzať koľko chcete, alebo dostanete nejakých 25 centov alebo iba pár centov, ale dá sa to urobiť hocičo. Ja už som urobil z 50 centov som urobil párkrát 2 eurá, potom som to prehral alebo na lounge alebo tak. Momentálne som teraz na tom zle, lebo sa mi nedarilo, ale tu chcem pomôcť vám, takže mohli by sme ísť na to. Takže dámy a páni, sme späť a ideme vám to vysvetľovať. Mám to rozdelené, tu sú dve stránky, pri ktorých nedostávate free coiny, dobu dostávate, ale nie sú pre mňa, takže také vám dodávam, aby som vám ukázal, že vás chcem podporiť a chcem pre vás na dobre. Takže na Vulkáne zaregistrujete sa, máte tu game, môžete si zahrať jackpot, môžete betovať na zápasy, to znamená, že tu je teraz lolko. Uvidíte sa teraz napríklad tak Flasha streamuje a predtým, jak začali, pozrite sa, akurát som sa dostal do dropu, takže výborne, vám to môžem ukázať. Sú tu dropy, potom vysvetlím, že ďalej, že čo to je ten drop, ale teraz dám menší cut, kým toto skončí, toto načítavanie. Takže načítavanie je už u konca a máme tu, už sa tu vyberajú sa víťazi. Je možno, že taká 20% a 25% na šance, že vyhráte. Pozrite sa tu, ak vidíte, že 1700 ľudí sa pripojilo a asi minimálna win rate je 25, takže môžete vyhrať. Toto na tieto bonusy, kedy to neriešte. A you didn't win, padlo 500 dropov a z 1700 ľudí, takže to bola veľká tá šanca, veľkých tých 30%, že vyhrám, ale nepodarilo sa vyhrať, you didn't win. A to, takže to bola prvá stránka Vulkán. Potom, keď vám volačo dropne, máte my items. A načítava sa mi to, áno, takže tu to je, môžete si pridávať veci do kníh, čo vám dropnú, a nie tieto veci to je niečo iné, pridáte si ako vec do knihy a keď naplníte celú knihu, tak si môžete za ňu vybrať 5000 coinov, čo je tu 5 euro a tu budete sa, už mám jednu časť za sebou, keď tam je dropla z hry. Na začiatku ešte dostanete, myslím, že 10 deň zadarmo. A tu keď si vyplníte také veci, že váš telefónne číslo, také e-mail a také, tak dostanete nejaké tiež free coiny. A musím upozorniť, tieto dolné časti, tie sú rare. To znamená, že tie sú proste vzácne, tie nepadajú až tak často. Mám už 3 časti z USP Overground, čo je dosť epické, takže už iba mi chápe táto puzlička a budem mať full. A teraz tak všetko z tejto stránky, môžeme sa vrhnúť na ďalšiu, takže sme tam na ďalšej stránke, čo je CSGO X, takže takto sa dá pripojiť a tak budete mať čo pripojiť cez Steam. A je to jednoduché, tak sa musíte dať na depositný skin, nedostanete nič zadarmo, ale chcem vás aj tak pomôcť, máte tu Free X, ale tak už je napísané, že to už nefunguje, takže to je zlé. Potom Coin Flip, máte tú hru a tu len vyzvete hráča alebo vytvoríte novú a vy si vyberete, či chce byť CT alebo T. A proste potom som otača sa tam minca a keď vyhráte vy, tak vyhráte to, čo ste vysadili, vyhráte naspäť, ešte plus to, čo on vysadil a vždycky musia ísť dva tie isté, takže ja by som teraz klikal sem, nemôžem to ukázať, lebo tu nemám nič. Takže, a môžete aj vytvoriť novú a tam si zdáte, že o koľko to chcete a môže to byť, myslím, že neviem do koľko. Takže tak, a ešte tu máte Rock Paper Scissors, čo je kameň papier nožnice, že sa losuje. Môžete tiež vytvoriť alebo sa pripojiť, takže ideme na ďalšiu stránku. Ďalšia stránka je CSGO Royale, to nie som istý, že či si funguje, ale keď sa pripojíte cez tento link, ináč čo som chcel povedať, všetky stránky budú v popisku. A keď sa pripojíte cez tento môj link, tak dostanete nejaké free coiny. Prepáčte, ak šušťam mikrofón doteraz, ale zistil som, že som mal hore vyložený na sluchátkach, takže pozor. Takže keď sa cez toto pripojíte, tak dostanete, myslím, že voľaké free coiny, ale potom sa tu dá hrať ruletka, iba myslím. Áno, ruletka. A môžeme sa vrhnúť rovno na ďalšiu stránku. Ďalšia stránka, na ktorej sme, je Kickback a táto stránka, keď vyplníte si voľaké údaje tiež, tak dostanete voľaké free coiny a tuto už na tejto stránke, keď sa pripojíte cez môj link, ktorý bude tiež v popisu, tak je to niečo a vy dostanete asi možno 1% z toho dostanem a tak sa hrá 1v1, jednoducho kliknite na 1v1 for Rubins. Napríklad vy dáte 40 rubínov a môžete vyhrať 80, niekedy to nefunguje, lebo nie sú niekedy napríklad také zápasy, tak vám to nájde, dáte si hľadať 40, môžete vyhrať 80 a nájde vám to iba takýto zápas, že dáte 5 a vyhráte 10, takže
Niekedy sa aj to stáva. Takže jednoducho sa tu hrá iba 1v1 a tu keď si takto vyplníte veci, tak môžete tak dostanete tie coiny, jak vidíte. Takže môžeme ísť na ďalšiu stránku. Ďalšia stránka je CSGO House, kde môžete hrať dosť veľa hier. Môžete tam hrať case openingy, blackjack, ruletku, coin flip, to neviem čo je, kocky, jackpot a free house spot. A keď sa pripojíte cez môj kód, tak dostanete týchto 15 efiek, takže to by malo byť nejakých 15 centov, ale tak aj to sa vyplatí, tak môžete z toho urobiť hostičo na jackpote aj tak. Takže to je asi všetko k tejto stránke, ideme na ďalšiu stránku. Takže ďalšia stránka je CSGO Double a keď sa na túto stránku CSGO Double pripojíte cez môj link, kliknete na free coins, ja som jeden použil, tak dostanete neuveriteľných 50 centov zadarmo za nič, proste úplne len tak, free coiny. A všetky tieto kódy budú v popiskoch, máte tam napísané, na všetky, kde sú kódy je Invisum, takže tak. No dostanete 50 coinov a idete si jednoducho na červenú alebo na čiernu. To je všetko, čo sa tu dá. Tunak na tejto stránke musím pochváliť, majú najlepších botov, ale nechcem na to kliknúť, lebo sa môže zaseknúť internet, lebo mám strašne veľa stránok otvorených a aj tak sa to zacháva internet, lebo je tam strašne veľa botov, strašne veľa itemov a moc dlho sa to načítava. Takže môžeme sa vrhnúť na ďalšiu stránku. Takže ďalšia stránka je CSGO vodka, keď sa pripojíte, no si musíte nastaviť angličtinu, americkú angličtinu. A jednoducho zase to je ruletka a keď sa pripojíte cez most, tak dostanete 800 týchto ml, čo je niečo 80 centov, takže to je tiež vynikajúce. Dáte free points a jednoducho napíšete Invisum. Takže môžeme sa na ďalšiu stránku. Ďalšia stránka je CSGO Firewheel a tu keď sa tiež pripojíte cez môj link, čo je Invisum, dáte free coins, dáte tam Invisum, tak dostanete, myslím, že 50 centov to dáva, čo je dosť dobré. A môžete hrať aj takto play solo, ale to by som neodporúčal, lebo to točia boty, takže pôjdete späť na ten multiplayer a máte ten multiplayer wheel a proste dávate, že či padne červená alebo čierna. Ježiš, prepáčte, toto celý čas som sa ani nevšimol. Dávam to dole na lištu. Takže môžeme sa pozrieť na ďalšiu stránku. Ja neschválim vypaté zvuky, aby ste nepočuli, jak sa tu točia tie ruletky. Takže ideme na ďalšiu stránku. Takže tu na ďalšej stránke, čo je CSGO cieľ koleso. Keď sa pripojíte cez môj link, dostanete tiež veľké coiny zadarmo. Ja sa ho dostanem možno že nejaké 1%, takže to je tiež, pre mňa sa to zíde. A to je všetko, zase ďalšia ruletka proste. Betnete a dáte si tam red alebo black. Takže nič extra, takže ideme na ďalšiu stránku. A ešte som zabudol dodať, že free pointsy, znova kód Invisum a dostanete. Ďalšia stránka je csgospins.com. Na tejto stránke si dáte free chips a dáte nám kód Invisum, kliknete tam sem, ale ja už som jeden kód použil, takže tam vy tam normálne budete námok, použite Invisum, tak si to párkrát refreshnete, možno refreshnete celú stránku a dostanete normálne coiny, takže a znova to je ruletka, takže výborné. Môžeme ísť ďalšiu stránku. Takže toto je ďalšia stránka. Volá sa tu CSGO Rule a je to tiež vynikajúca stránka, kde keď sa pripojíte, dostanete 25 centov zadarmo, čo je dosť dobré, ale je to niekde nevýhoda, že si to môžete vydrahnúť iba takéto itemy. Takže vlastne vy keď sa pripojíte, tak si hneď môžete vybrať CZ-ku, Pole Position, alebo si môžete vybrať 550 Supernova Minimalware, čiže je dosť dobré. Alebo môžete byť ďalej a môžete vyberať ešte toto. Takže keď dáte normálne free coins, zadáte môj kód Invisum. A jedna vec je dôležitá, mať pripravené, nechcem to ukazovať, je to proste svoj trade link a teda vám ukážem, jak ho získate. Normálne otvoríte si svoj Steam, no ak si dáte view, inventory. By the way, som mal aj 2 nožíky, ale už som ich prehral. Takže tak. A preto ukážem tieto stránky, pretože ja neodporúčam vám na nej depozitovať vlastné skiny, je to na vlastné riziko, ale tie free coiny, tak, to je niečo neuveriteľné, že nám dokážete takto zadarmo. Veci, pozrite sa, som všetko prehral, ale pozrite sa, no takže idete, normálne otvoríte si Steam, ukážem vám tu znova, otvoríte si Steam, dáte si view,
Prepáčte, blbne mi znova myška. Počkajte, ja to vyriešim a nie som tu. No dobre, už som to vyriešil, ani som nemusel strihať. Dáte View, dáte Trade Offers. Dáte Book and Send Trade Offer, alebo že kto nemôže poslať offer podľa toho, jak to máte, ak máte svoj Trade Offer, ale to na všetkých týchto stránkach budete musieť pridávať. Ono si to možno, že bude na niektorých pýtať o to samé, a keď nie, tak si to proste, keď budete chcieť vybrať ten skin, tak si to musíte tam dať. Takže to by bolo na toto video všetko, máte, v popisku máte všetky stránky, všetky moje linky a všetky moje kódy a prihlasovacie linky, takže tak, ja sa s vami do toto video lúčim, to bolo ďalšie video z našej stránky a prepáčte, že to neboli tie highlighty, ale momentálne ja som nemáme tých hráčov, takže to bolo sa na toto video všetko, ja sa s vami lúčim, čaute.